Japonsko sa čoraz viac stáva populárnou turistickou destináciou. Zavítali doň aj vášniví cestovatelia Juraj Šimek a Janka Včelková. O svojich zážitkoch z krajiny slnka prišli porozprávať v stredu 17. januára do Záhorskej knižnice. A ako sa do Japonska, konkrétne Okinavy, vôbec dostali? Bolo to viac menej spontánne rozhodnutie, kedy kamarát ma oslovil, ktorý pozeral lacné letenky a zistil, že sú lacnejšie letenky na Okinavu a urobil návrh, či by sme sa taká skupinka, ktorý sa vlastne poznáme, či by sme si tam nezašli na predvianočné nákupy, ale pozrieť Okinavu, a stretlo sa to s pochopením na všetkých, tak sme tam vlastne išli. Podľa ich slov je dôležité mať počas cesty k dispozícii sprievodcu alebo niekoho, kto ovláda japončinu. Všetko majú totiž písané v ich reči a aj samotní Japonci rozumejú angličtine len zriedka. Na svojej ceste zažili mnoho zaujímavých vecí, jedna im však utkvela v pamäti najviac. To keď sme tam prišli prvý deň, tak začali húkať na hoteli sirény, prišli nám SMS-ky, že je raketový útok zo Severnej Kórey, ale že nemáme robiť paniku, že máme len pravdepodobne sa ísť niekde skovať. Išlo o satelitnú raketu, ktorú vystrelili zo Severnej Kórey, ktorá len prelietala, skončila niekde v Pacifiku. Juraj takisto spomenul, čo mu na Japoncoch imponovalo a čím by sme sa od nich mohli inšpirovať. To, čo ma okuzľuje, je pokora ľudí. Samozrejme výživa, jedlo, to je úplne niečo iné a to sú také dve úplne základné veci. To by sme sa mali naozaj, pokore by sme sa mali učiť od Japoncov. Cestovanie nás vie obohatiť na mnohých úrovniach a je preto dôležité využiť tieto možnosti naplno. Každému cestovateľovi želáme veľa šťastných kilometrov.